Sponzorom tejto relácie je Top Auto Premium Bratislava. Vítam vás v novom dieli seriálu Akčné ženy za volantom a veľmi sa teším, že môžem privítať Janku Cako z firmy Air Studio. Ahoj. Ahoj. Vy sa vo vašej firme venujete tomu, že vytvárate zdravé pracovné prostredie pre firmy, ale aj pre jedincov, ktorí pracujú na home office-och, že? Áno, presne tak. No a ďakujeme veľmi pekne aj Top Auto Premium, autorizovanému predajcovi a servisnému stredisku značiek Jaguar a Land Rover. No a my budeme dnes šoferovať toto nádherné auto Land Rover Discovery, tak sa poďme do toho pustiť. Poďme na to. Jani, tak ty pracuješ v rodinnej firme, ktorú založil tvoj otec pred 25 rokmi, Air Studio. Ako sa ti pracuje po boku tatina? Je to jednoduché? Lebo ja keď som pracovala s mamou v PR agentúre, tak to nebolo úplne rúžové. Niekedy sme sa dokázali veľmi pohádať. Áno, úplne to chápem. Aj u nás je to miestami naozaj ťažké. Rodinné podnikanie má svoje špecifika a treba sa naučiť hlavne oddelovať emócie od toho pracovného prostredia a tej pracovnej časti. Čiže všetko sa dá, len treba vedieť vystúpiť z tej role rodinného vzťahu do role pracovného vzťahu. A ja čo vnímam aj v našom rodinnom podnikaní, ale čo asi cítia teda aj iné rodinné podniky, je taký ten generačný stret. Že vlastne tá staršia generácia má nejaké svoje pohľady a svoje predstavy a mladšia generácia, napríklad aj v oblasti marketingu, ktorému sa teraz primárne venujem, má úplne iné pohľady. A čo je dôležité za mňa, je ako keby také prijatie obidvoch strán. Mm-hmm. Prijať aj ten pohľad z toho staršieho a prijať aj to mladšie. A práve ten stret, keď sa nájde, tak to môže priniesť fakt výnimočné výsledky. A to je tá výzva, ktorú keď firma zvládne, tak môže si vytvoriť naozaj veľmi dobrú konkurenčnú výhodu oproti iným podnikom, ktoré sú napríklad aj nerodinné. To si veľmi pekne zhrnula, ale tak musíš byť asi aj veľmi veľkorysý človek, že sa ti to darí. Tie roky ma naučili, 12 rokov. 12 rokov, presne. Vy ste teda založili, alebo tatino založil Air Studio, ty si vo firme viac ako 12 rokov. Čomu sa presne venujete? Tak za tých 25 rokov pôsobenia našej firmy sme prešli naozaj viacerými etapami a od detstva som to v podstate sledovala, bola som toho súčasťou a vyprofilovali sme sa na odborníka v oblasti návrhu a realizácie kompletných firemných interiérov. To v podstate zahŕňajú viaceré služby, ale to, čomu sa celý náš tím venuje najradšej a čo nás najviac naplňuje, je tvorba práve toho zdravého pracovného prostredia, ktoré zvyšuje výkonnosť a spokojnosť zamestnancov, čo je dneska veľmi rozoberaná téma, z môjho pohľadu dôležitá. A v podstate z môjho pohľadu my nepredávame len nábytok alebo len zostavu a koncept toho interiéru, ale hlavne je tam v konečnom dôsledku ten pocit. Ten pocit, ktorý vlastne ten človek, pre ktorého ten interiér robíme, získa, ako pocit pohodlia, výnimočnosti, pocit takej radosti z tej práce a hlavne teda, čomu zabezpečujeme efektivitu práce a zjednodušenie každodenného života celého tímu tej firmy samozrejme. Myslíš si, že to je taká podceňovaná téma na Slovensku? Lebo v zahraničí to už fičí v tých veľkých korporátkach, že tam sú aj nejaké lounge zóny pre zamestnancov, môžu hrať stolný futbal, šípky, majú veľké terasy s grillom, zostávajú po práci veľakrát aj v rámci nejakého team buildingu na tom mieste, kde pracujú, aby ho vnímali aj trochu inak. Je už aj u nás tento trend? Myslím si, že postupne sa dostáva do popredia, aj keď určite nie tak rýchlo ako v zahraničí. Vnímam to skôr u tých veľkých firmách alebo u zahraničných firmách, ktoré tu majú dcerské pobočky. Tam tieto trendy sú už v plnom prúde, ale podľa mňa väčšina firiem na Slovensku sa toho ešte tak bojí, pretože Slováci sme skôr taký konzervatívnejší národ. A napríklad také vychytávky, ako má Google, že šmýkalka z jedného poschodia na druhé, alebo dokonca horolezecká stena pri recepcii,
tak to sú také extrémy, ktoré možno, že na Slovensku ani neprídu. A robili ste aj takú realizáciu už nejakú? No podobnú? Takúto extrémistickú ešte nie. Fakt, šmykalky sme ešte nerobili. V detskej izbe áno, ale v pracovnom prostredí nie. Ale myslím si, že aj na Slovensku si už zamestnávateľia uvedomujú, že je to téma, ktorej sa treba venovať. A práve sú tomu nútení z dôvodu toho, že nová generácia mladých ľudí v produktívnom veku, tzv. Mileniálov, majú oveľa vyššie nároky na pracovné prostredie ako generácia pred nimi. A ak chcú firmy získať kvalitnú pracovnú silu, tak musia na to myslieť, pretože ľudia si vyberajú zamestnanie aj podľa pracovného prostredia. A je to dôležitý faktor pri nielen výbere zamestnania, ale aj pri tom, či v tom zamestnaní zotrvajú. A firmy si toto už začínajú uvedomovať a kvôli tomu začínajú investovať viacej aj do takýchto oddychových priestorov, relaxačných zón a podobných vecí, ktoré v tradičných pracoviskách vôbec teda nie sú. A je to logické, pretože my trávime naozaj v práci pomerne veľa času. Záleží, že kto je aký workoholík. Áno, áno. Ale môžeme povedať, že tak 9, 10 hodín, 8 hodín určite. Bežne, bežne určite. Ale za minulý rok sa stala aj taká zaujímavá vec, že začali veľmi fičať home office, pretože ľudia boli nútení zostať doma, pracovať z domu. Ten trend v podstate pretrváva, že veľa korporátnych firiem sa aj zbavuje tých kancelárskych priestorov. Áno. Tak ako by sme si mali zariadiť napríklad taký home office, aby sme boli produktívni aj doma? Tak toto je teraz veľmi aktuálna téma, obľúbená aj u našich zákazníkov. Či už naši stáli klienti, alebo teda aj noví zákazníci sa nám ohlasujú s touto požiadavkou. Vytvoriť home office, ktorý bude spĺňať to, čo klasické pracovné prostredie, že budú rovnako produktívni a efektívne pracovať. Musím povedať, že niekedy to nie je ľahké. Závisí od toho, ako má možnosť ten konkrétny človek, či má na to samostatnú miestnosť alebo len nejaký pracovný kútik v tej domácnosti. Ale z môjho pohľadu základ správneho alebo dobrého home office by mala byť kvalitná ergonomická stolička, ktorá nám vlastne umožní to striedanie dynamického aktívneho sedenia s tým pasívnym, čiže zabezpečí nám ten pohyb, lebo to je práve ten údel dnešnej doby, že sedíme 10 hodín denne a čudujeme sa, že prečo máme bolesti chrbta, únavu a zdravotné problémy, a správnym používaním aj napríklad tejto stoličky sa v tomu dá veľmi pekne predísť. A druhý bod, čo by nemal chýbať v home office, je často spomínaný výškovo nastaviteľný stôl, ktorý vlastne tiež umožňuje ľuďom striedanie práce v stoji a v sede. Ale nestačí tieto dve veci len mať, to je to, čo si veľa ľudí neuvedomuje, ale treba vedieť aj ako ich správne používať. Tak, si ma doplnila, presne tak. A ty si založila taký vlog, ktorý je online na YouTube, kde sa presne venujete týmto veciam. Tak aké sú najčastejšie chyby pri sedení? Celkovo aj pri sedení alebo pri práci je najčastejší problém nedostatok pohybu. Toto veľa ľudí zanedbáva a si to neuvedomuje, že práve ten pohyb aj pri práci môže pomôcť a zvýšiť produktivitu a znižiť únavu. To je taký oxymoron, že? Tak. Na prvý pohľad, lebo keď akože nie sme pri tom počítači a nerobíme 20 minút z tej hodiny, tak by si človek mohol myslieť, že tých 20 minút nám bude chýbať, ale práve tá produktivita asi je zvýšená, keď sa občas aj poprechádzame a urobíme si pauzu. Ono niekto to vníma ako také klišé, tie pravidla, ale ono to fakt tak funguje. Aj mnohé vedecké výskumy dneska sa tomuto venujú a sú na to konkrétne odporúčania, ako napríklad aj pri... Ideme odpočúvať potom. Áno, dobre. Ako napríklad aj pri tých výškovo nastaviteľných stoloch odporúčame my našim klientom minimálne raz za hodinu sa postaviť a vystriedať tú prácu v sede na prácu v stoji. Ale samozrejme to závisí od konkrétneho človeka, jeho parametrov a nejakých návykov, lebo keď nejaký človek, ktorý má pravidelný pohyb a je zvyknutý sa hýbať, nemá problém aj 2-3 hodiny v práci pracovať v stoji, ale naopak človek, ktorý má napríklad 110-120 kg a teraz zrazu sa má postaviť, tak môže mu to práve že spôsobiť kontraproduktívny výsledok a je dôležité postupne to dávkovať. Ale napríklad taká motivácia, si myslím, že hlavne pre dámy, je, že... A pôjdeme túto potom doľava. Doľava, dobre.
je, že za 2 hodiny práce v stoji spálime v priemere až 200 kalórií. Mm-hmm. Takže ja odporúčam, že výškovo nastaviteľný stôl môžeme brať ako formu pohybu. Budem ti pozerať sprava, dobre? Dobre, ďakujem. A nie je potrebné ani bežiaci pán s tým pánom kupovať. Mm-hmm. Vybaví to výškovo nastaviteľný stôl. Ja si myslím, že pohode. Áno. Stíhame. Však má to nejaký odpich, nie? Dobre, má odpich. Zrýchlenie na 100 za 5 sekúnd. A pôjdeš zase doprava. Dobre. Dobre, čiže treba to striedať. Takýto trend je, mám pocit, že už aj veľmi výrazný v Dánsku, tak Škandinávci celkovo sú úplne vymakaní v nabitkom dizajne a sú určite vpredu a viem, že oni majú také nejaké závesné systémy, že počítač ti príde z hora, zo stropu a teraz ty si pri ňom akože len stojíš alebo opieraš sa o nejakú špeciálnu stoličku. To je tá budúcnosť, ktorá verím, že sa dostane aj sem niekedy raz. Ale určite áno. Určite. A vy aj vyrábate nábytok, aj ho montujete, áno. Čiže viete úplne, že na kľúč urobiť riešenie áno. Pre firmy, ale aj pre jedincov, ak majú záujem. Určite. Ako sa ti sedí v tomto aute inak? No musím povedať, že veľmi príjemne, som milo prekvapená, že napriek tomu, že to auto je fakt, že veľké, 7 miest teda, áno. Ako som si veľká všimla. Veľká rodina, áno. Tak mám pocit úplne takého bezpečia, istoty a v podstate to ide samé, však ja ani nešoferujem. Áno, sme tu ako v kokpite, že? Áno. Čo hovoríš na ergonomické sedenie? Môže byť, áno, je vytvarované správne, len teda by sme sa mali za hodinu zastaviť a dať si pauzu a trošku sa rozhýbať. Ty máš rada adrenalinové športy, čo konkrétne? Úplne na prvom mieste je u mňa snowboard. Milujem snowboardovanie, naozaj také rýchlej jazde, to si viem užiť úplne, že vypnem a to je pre mňa taká očista. Ale takisto napríklad práve aj jazda autom je pre mňa veľmi upokojujúca a milujem šoferov hlavne na diaľnici, ako sme práve aj teraz, kde nemusím teda nikoho predbiehať, môžem si ísť svojim tempom. A okrem toho, akékoľvek športy, už teraz samozrejme s rodinou a s malými detičkami sú menej adrenalinové. Ale... To príde. A to príde, áno. Niekedy je adrenalín aj šmiklavka s deťmi. Ináč, áno, vieš, podľa toho, aká. Toľko namakať a dávať tak pozor a byť ostražitá. Ináč, to je vlastne akože adrenalín. Ja sa srdce pri tomto. Keď ja som na pieskovisku, tak zažívam niekedy úplne infarktné stavy. Chápem. Ty máš dve dcerky, trojročnú, štvoročnú, takže asi podnikáte aj veľa výletov, lebo ste taká akčná rodina. Áno. Chodievate často aj autom niekam na výlety? Veľmi často. Kempovať alebo niečo takéto? Máte radi aj takúto formu dovolenky? Práve v tomto období, kedy to cestovanie do zahraničia bolo obmedzené, tak sme po Slovensku pobehali také kúty, že sme jej nevedeli, aké krásne tu máme. Mm-hmm. Takže veľmi veľa výletov máme práve autom. Uh-huh. Kempovanie zrovna nie, to musím povedať, že na to sa chystáme, ale zatiaľ teda stačí aj stan na dvore, aj to je akože vysoká forma kempovania. Ale je, jasné. Pre deti úplne, áno. Tým to stačí. Tak. Takže chodívate veľa autom. Áno. Ja to mám tiež veľmi rada. My ideme kempovať teraz inak, budúci týždeň. Tak dáš potom odporúčanie? Áno, idem to skúsiť po 12 rokoch, lebo som bola na takej jednej dovolenke a mám na to veľmi dobré spomienky a zážitky. Ja tiež s rodičmi som chodila, keď som bola malá, takže akože určite by to bolo taký príjemný návrat. Aj ľudia kupujú teraz takéto väčšie autá, kde môžu sklopiť sedadla, môžu sa tam aj vyspať. Aké je tvoje auto snov? No tak neuveríš, moje auto snov je práve toto, ktorom sedím. Ja, keď som čiže Land Rover, Discovery. Tak. Ja keď som sa dozvedela, že budeme túto reláciu natáčať práve v spolupráci s Range Roverom, ma to veľmi potešilo, pretože už od dávna mám zafixované, že toto auto si raz kúpim. Takže som veľmi rada, že si ho môžem teda vyskúšať. A ináč, možno, že ho ani nevrátim. Všimnú si to? Možno, že si nevšimnú. Rovno si ho nechám. Vozový park je dosť veľký. To takže nejako ututláme. Určite pre mňa je dôležité, aby to auto bolo veľké, kvôli rodine, bezpečné. Ale zároveň ja si potrpím aj na dizajne. Mám rada znútra prevedenie v koži. Mám rada všetky tie vychytávky, display, ktoré aj toto auto ponúka. Takže nech je tam zároveň sklbené tieto dve veci. A teda aj ten dizajn. A podľa mňa Range Rover všeobecne všetky modely má veľmi pekné dizajnové a má to taký osobitý štýl a to sa mi veľmi páči. No tak to som rada. Ja mám tiež veľmi rada veľké auta. Že mám taký dobrý pocit, ano. Keď sedím vyššie, keď mám dobrý výhľad. Presne. Prehľad, keď vidím aj periférne,
keď sú veľké okná, takže... A ja som paradoxne predtým mala maličké auto, nízke. A keď som prestúpila, jak sme už mali deti do toho väčšieho, som sa cítila, že fuf, tak toto je ako lietadlo, dobre, že nie? Že ako zaparkujem, áno, nie? Áno, to tie parkovania sú niekedy ale náročné. Akože veľmi rýchlo sa dá na to zvyknúť a určite toto vnímam ako no, lepšie. Cítim sa tak bezpečnejšie naozaj. Vráťme sa ešte k tým vašim pracovným záležitostiam. Vy riešite pri realizáciách aj nejakú energiu priestorov alebo feng shui, lebo to je tiež veľmi populárne v súčasnosti. Je ti niečo takéto blízke? Vieš čo, poznám feng shui. My to priamo neriešime s našimi zákazníkmi týmto jazykom feng shui, či energie a prúdenie energii. Ale v podstate ekvivalent tomu je ergonomia priestoru, čomu sa my venujeme. Pretože tiež riešite isté veci ako správne usporiadanie nábytku, správny dizajn voči potrebám toho užívateľa, dispozičné riešenia v tom priestore, osvetlenie, zvuk, akustika, zeleň. V podstate veľmi podobná téma, ako napríklad aj kancelárii feng shui napríklad má pravidlo, že človek v kancelárii by nemal si chrbtom k dverám, to isté platí aj v ergonomii. Čiže vlastne celkové to usporiadanie pracovného miesta voči oknu, dverám a iným prvkom miestnosti. Aké sú tie trendy v súčasnosti? Lebo rozprávali sme sa o home office, že veľa ľudí pracuje z domu, ale tak ja si myslím, že to sa možno potom aj už budúci rok vráti opäť do toho v úvodzovkách normálu a ľudia pôjdu naspäť do práce. Tak čo sa týka materiálov, farieb, aké sú tie trendy? Tak napríklad farby roka 2021 sú žltá a sivá. Takže to je taký silný trend, ktorý sa samozrejme podlieha času, ono sa to mení. Ale v podstate my pri našich návrhoch sa snažíme nie vychádzať len z tých trendov, ktoré sú silné, ale hlavne z konkrétnej potreby a firemnej kultúry danej firmy, aby odrážala, aby ten interiér odrážal hodnoty a kultúru firmy a tým pádom sa tam zamestnanci budú cítiť príjemne a pohodlne, lebo napríklad nejaká technologická firma, alebo kde sedia ITčkári introverti, nemôže mať uletené pracovné prostredie, ako napríklad firma nejakého napríklad marketingového charakteru, kde potrebujú mať kreatívne brainstormingy. Ale v základe platí, okrem tých trendov, ako určite všetci naokolo sledujeme, machové steny, výrazné štruktúry dreva, kovové prvky napríklad, v rôznych predeľovacích priestoroch, skrinkách, Sklo, áno, drevo. Samozrejme. Ale z môjho pohľadu dneska je trend byť autentický. To znamená, že nebyť... potom, áno. Oprava. To znamená, že skôr nebyť trendy je trendy. A nebať sa toho prejaviť tú vlastnú osobnosť aj v tom interiéri, pretože každý interiér by mal odzrkadlovať osobnosť človeka, ktorý v ňom funguje, len vtedy sa v ňom bude cítiť dobre. Ako napríklad určite si to aj ty už niekedy zažila, že prídeš do nejakého interiéru a cítiš sa tam veľmi dobre a vlastne nevieš prečo. A to je presne to, že to je ten zložitý proces tej tvorby, kde je strašne veľa tých faktorov a každý by sa mal cítiť či už vo svojom dome alebo v tej vlastnej kancelárii dobre. Keď má niekto rád tmavé farby, tak potrebuje tmavý interiér. Keď niekto má rád bledé farby, tak by mal byť ten interiér v tých bledších tónoch, ale samozrejme vždy by to malo byť v súlade s tými ergonomickými pravidlami, to je základ. Čiže ak by si to mohla nejako definovať, tak základom toho zdravého a atraktívneho pracovného priestoru je čo? Čo je taký úplný základ? Toto je aj ťažko tak zovšeobecniť na jednu odpoveď a jednu firmu. Základ je podľa mňa, aby ten interiér bol vytvorený podľa potrieb tých konkrétnych užívateľov a tých konkrétnych ľudí, ktorí sú tam, o čom sme už aj hovorili. A samozrejme by tam mali byť prvky, ktoré umožnia pohyb pri práci. To je úplná alfa a omega. Takže už ste spomenuli, to je výškovo nastaviteľné stoly, ergonomické stoličky. A okrem toho samozrejme aktuálne, čo sa dostáva do popredia, zabezpečenie toho zdravia aj z hľadiska zdravotného štýlu, čo teraz viacero zamestnancov preferuje. Určite si už počula výraz well-being. Áno, jasné. V podstate to je teraz taká téma, ktorá sa dostáva do popredia. Well-being zamestnancov a vlastne v centre je ten zamestnanec a jeho osobná pohoda. Čiže nie len z hľadiska fyzického, ale aj duševného a psychického, aby, jak sa hovorí, na konci dňa bol ten spokojný zamestnanec.
a to v konečnom dôsledku prináša jeho výkonnosť a tým pádom je to taká obojstranná výhra. Mm-hmm. Aj zamestnávateľ je spokojný, aj zamestnanec, takže win-win, len treba sa treba do toho aj investovať tú investíciu, ktorá sa ale vráti z dlhodobého hľadiska. Jasné, ale nie je to len o tých interiéroch, potom už je to aj o nejakých iných programoch, ktoré napríklad cez workshopy učia zamestnancov určite niečomu novému, alebo im dávajú príležitosť na rast, čiže to už nehovoria je potom o tom, taký že v dnešnej dobe práve aktivít. Je zameranie aj na to vzdelávanie tých zamestnancov, aj v tom osobnom rozvoji, aby každý ten zamestnanec mal pocit, že si spĺňa aj takú tú osobnú hodnotu v tej firme, lebo však kto by chcel pracovať iba na snoch druhého. Každý má potrebu si plniť aj také tie vlastné hodnoty a to je to, prečo ráno stávame a buď máme chuť ísť do práce, alebo nemáme. A tam je aj ten interiér, ako to vyzerá, ale to je veľmi široká téma, ktorá zahŕňa fakt aj tú celkovú firemnú filozofiu. Tebe sa ako darí nájsť ten work-life balance, keď si mamička dvoch malých detí a popri tom si veľmi aktívna aj v práci? Teraz už sa mi to darí, myslím si, že dobre na začiatku, musím povedať, že to bolo veľmi ťažké. Máme také stratégie, že keď sa ten balans stráca, tak už viem, čo na mňa funguje a čo treba robiť. A hlavná vec pre mňa je žiť prítomnom okamihu. To znamená, že keď som s deťmi, som hlavou úplne a len pri nich a to práca. To sa ti darí? Áno. Wow, a je to tréning. Máš nejaký samurajský tréning za sebou asi. Mám, ináč mám. Áno, máš meditačné nejaké tak, cvičenia. A keď som v práci, tak naozaj byť mysl len tej práci, lebo život nám prináša s tými malými deťmi veľmi neočakávané situácie a často dokážu fakt rozbombardovať ten deň, napríklad keď detičky nám ochorejú. To sa stalo aj dnes, áno, včera. Áno. A nevedela som, že či na to dnešné natáčanie vôbec pôjdem, ale kľúč je prijať. Prijať veci tak, ako sú a zbytočne sa s tým nestresovať. Teraz sa mi to už ľahko hovorí, ale pred dvoma rokmi, neboj sa. Áno, áno, človek musí aj bolo sám vyrásť, dospieť, ale všetko je, všetko je to o tom, že treba sa učiť a treba sám seba vedieť zhodnotiť, zastaviť sa a prehodnotiť si tie veci a meniť, prispôsobovať situácii a doslova tá adaptabilita je dôležitá pre zachovanie toho balansu. Ego, áno, u mňa, to je ego. Ego musí ísť bokom v istých situáciách. Určite. To je pre mňa veľmi náročná práca skúška. Práca s egom je pre každého veľmi, veľmi, veľmi náročná. Ale práve tie životné situácie ako práca v rodinnej firme, práca pri dvoch malých deťoch, to všetko dostáva ego riadne rany, ale to je ten práve tá možnosť naučiť sa niečo. Akože za mňa krízy v mojom živote ma najviac naučili a ja som za ne vďačná. Takže to je presne to, čo môže človeka posunúť aj z osobnostného, aj z toho pracovného hľadiska. Kam by si ešte chcela posunúť vašu firmu? Čo je taký tvoj, nechcem povedať, že nesplnený sen, lebo to je také klišé, otrepané, ale vieš, že či ešte máš nejaké také ambície v rámci firmy, čo by si chcela, či by si vás chcela dostať na nejaký zahraničný trh, alebo či by si sem chcela priniesť tie nové trendy, ktoré sme spomínali z Dánska napríklad, alebo z týchto škandinávskych krajín. Tak u mňa to vnímam cez také dve roviny. Prvá rovina je cieľ vlastne rozširovania toho tímu, ale rozširovania toho tímu v zmysle, aj keď nemáme všetkých rodinných príslušníkov, ale tvorenie toho prostredia tak, aby sa tí ľudia cítili dobre a aby sme fakt rozrastali, ako aj rozrastáme, aj teraz v korone rastieme, napriek tomu, že je situácia, aká je. A práve to, čo vlastne, o čom stále hovoríme, že aj tým pracovným prostredím prilákať tých správnych ľudí. Myslím povedať, že sa nám to darí, zaklopem si. Ja si máme... zaklopem za teba. Máme kusom dreva. Tak počkaj, drevo, áno. A musím povedať, že my máme skvelý tým úžasných ľudí, čo si veľmi vážim. A len vďaka tomu máme všetky tie posuny vpred. A vďaka tomu zvládame aj tieto náročné situácie, ktoré priniesla aj korona kríza alebo iné, iné veci. Takže prinášať trendy aj do tímu a vzdelávať ich a pomáhať im a vytvárať im práve ten well-being. A taká druhá sféra pracovná, ja práve preto som aj vytvorila tú sériu tých vlogov na vzdelávanie tých ľudí v oblasti toho pracovného prostredia, lebo si myslím, že toto je taký prienik, ktorý veľa firiem toto nerieši a je to veľmi dôležité. Takže v podstate okrem prinášania tých trendov, čo je samozrejme veľmi dôležité, práve to vzdelávanie a tá motivácia tých ľudí, aby vôbec verili tomu, že tá investícia do toho zdravého pracovného prostredia sa im vráti. A ja by som bola veľmi rada, keby aj slovenské firmy sa dopracovali práve k tomu, čo sme sa bavili, že aj v Dánsku alebo v iných krajinách a nebali sa toho. A aby trošku ten konzervatizmus vlastne
vymizol a dostalo sa do popredia práve tá sloboda práce, tá dôvera medzi zamestnávateľmi a zamestnancami. Ale s tým súvisí aj takéto líderstvo v dnešnej dobe. Ja si myslím, že už všetko sa tak mení a otáča. A aj tie možnosti, čo dneska máme mentora na rôzne oblasti alebo koučov, urychľujú práve ten rast aj tých firiem. Veľa startupov je z nuly veľmi rýchlo niekde. Tuto musím spomenúť aj moju mentorku, ktorú mám práve na oblasť fungovania rodinných podnikov, ktorá aj mne osobne veľmi pomohla. Práve nejaké výzvy, ktoré som nevedela spracovať tak rýchlo. A ju chceš pozdraviť, lebo môžeš? Áno, Moňa, ahoj, neviem do ktorej kamery. Ďakujem ti a pozdravujem ťa. A teda veľmi odporúčam ľuďom, aby sa nebali práve aj takéhoto vzdelávania a mentoringu. Niektorí to považujú za slabosť, žiadať niekoho pomôcť, si povie, ja však ja pomoc nepotrebujem. Ale za mňa je to práve prejav sily. Ano. A prejav toho, že človek má chuť napredovať a tým správnym smerom a ten mentor naozaj vie to veľmi v tom pomôcť a to urýchliť. Ja to úplne kvitujem. Dokonca aj ja plánujem už nejaké sedenia s mojou mentorkou. Áno, áno, lebo pre mňa je tiež veľmi dôležitý práve ten osobnostný rast. Tak, aj pre mňa. A myslím si, že niekedy musíš dostať inú perspektívu od iného človeka, nestranného. Práve ten nie pohľad od rodiny, to nie od kamaráta. Nevieme si dať sami. My si to nevieme dať a veľakrát vieme takýmto spôsobom zamedziť krízam v rodine, v manželstve, v práci, pred istým chýbam, keď to dostatočne včas zachytíš. Tak. Takže ja si tiež myslím, že ono to je veľmi dôležité. Toto nás nikto neučil v školách ani nikde. To nie je moderné, ako vieš? Ako zvládať krízy, chyby, takže musíme sa v tom sami s tým nejak popasovať. A práve tí mentori, ktorí s tým majú skúsenosti a prídu ako cudzia osoba zvonka, zrazu všetko je také jasné, že... A v Amerike je to úplne bežné. Tam je v Amerike aj psycholog na psychologa. Áno. Vieš, tam je to až takto. A u nás nie sme na to zvyknutí a veľakrát sa veci zametajú pod koberec. Tak. A potom sú ľudia nešťastní úplne zbytočne, pretože tá cesta ku šťastiu by mala byť veľmi prirodzená, pekná. Presne a tak. Človek by sa mal stále obohacovať nejakými novými zážitkami, novými skúsenostiami. Aj to fyzické a to duševné zdravie je veľmi úzko prepojené. Aj s tou spokojnosťou v práci. Tak, presne, k tomu som sa chcela vrátiť, že aj pri tých zamestnancoch jedna vec je zabezpečiť, aby mali to zdravé pracovné prostredie, aby dostali k tomu odbornú konzultáciu, ako to treba používať teda a ako sa tomu venovať. Ale zároveň, keby tam bola absencia práve tej psychickej spokojnosti, ktorú zabezpečí ten zamestnávateľ iným spôsobom, tak by to nefungovalo. Takže ja si myslím, že práve aj taká oblasť, čo my robíme, musíme byť šťastie takí psychológovia, lebo veľakrát tí ľudia potrebujú usmerniť a poradiť a vyriešiť nejaké veci, ktoré už sú za hranicami klasického prístupu a treba tam naozaj zapojiť aj takúto psychológiu a takéto vzdelávanie a tú odborné poradenstvo. Ďakujem ti veľmi pekne, Jani, za úžasný inšpiratívny rozhovor. Želám ti veľa šťastia, nech sa naplnia tvoje sny, túžby a želám ti ešte krásne leto. Ďakujem veľmi pekne, bolo mi cťou a takisto ďakujem za super jazdu a už veľmi rýchlo mi to ubehlo. Ešte sa mi nechce končiť. Vidíš, už sme v meste, už nie sme ani na ďalnici. A ďakujeme aj vám, že ste nás sledovali a môžete sa tešiť na ďalšie diely akčných žien so zaujímavými Slovenkami. Majte sa krásne. Ahojte. Práve sedím v autičku krásnom, je to Land Rover Discovery a musím povedať, že je veľmi pohodlné. Ja mám rada, keď mám dobrý výhľad, keď mám takú panoramatickú view doslova a takýto pocit mám v tomto aute. Navyše je veľmi priestranné, čiže dajú sa sem nainštalovať aj dve detské autosedačky, dajú sa vzadu sklápať sedadlá, čiže môžete ísť kľudne so surfom na dovolenku alebo na lyžovačku a páči sa mi veľmi táto panoramatická strecha, pretože mám rada, keď mám pocit takého otvoreného priestoru. Vyskúšali sme aj repráky, ktoré sú parádne, dobré basy majú, takže za mňa jednotka s hviezdičkou a odporúčam každej šikovnej akčnej žene, aby si zaobstarala takéto autičko, v ktorom sa cíti bezpečne a v ktorom má výborný výhľad a výbornú kontrolu nad dopravou. Land Rover Discovery patrí medzi naše najväčšie modely. Jeho hlavnou prednosťou je tým pádom ten priestor vnútri auta. Je to ideálne auto pre rodinu. Dvere batožinového priestoru vieme takisto otvoriť bezdotykovo podkopnutím, kde sa nám otvorí naozaj že obrovský kufor, do ktorého zbalíme aj veľkú rodinu. Veľkou výhodou Discovery je možnosť 7-miestnej verzie,
kde tie dve sedadlá v kufri sú naozaj že plnohodnotne využiteľné aj pre dospelých ľudí, nielen pre deti, a viete sa na tam naozaj veľmi pohodlne zviesť. Výsadou Discovery je delená spodná časť kufra, ktorá po otvorení dverí sa vyklopí. Toto viete využiť na sedenie, či už na prezúvanie pri lyžovačkách alebo pri nejakom tom letnom korčulovaní.